V nedeľu 30. júna sa v Holíči konala tradičná púť k Božskému srdcu Ježišovmu. Patrí k najvýznamnejším udalostiam holíckej farnosti, ktorá sa tu každoročne slávi už 76 rokov. Aj tohtoročná púť začala na námestí svätého Martina. Mládež niesla procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Spolu s ostatnými účastníkmi, sprevádzanými kňazmi, prešli ku kostolu Božského srdca na námestí Mieru. Tu sa zhromaždili veriaci z Holíča, z Popudinských Močidlian, Trnovca, Kátova, Kopčian, Petrovej Vsi, Letničia a okolia. Na slávnosti sa ako každoročne zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč. Vyvrcholením púte bola svätá omša, ktorú celebroval emeritný opát kláštora premonštrátov na Pražskom Strahove Michael Jozef Pojezný. Spolu s ním slúžili omšu kňazi holíckej farnosti páter Matúš, páter Viktor, páter Bazil a bývalý holícky farár páter Bohuslav. V homílii opát Michael zdôraznil okrem iného význam dôležitosti vzájomných medziľudských vzťahov. Vyjadril prianie, aby ľudia nachádzali k sebe cestu, boli navzájom úprimnejší, pomáhali si a svojim správaním nasledovali príklad Ježišovho milujúceho srdca. Zástupcovia holíckej farnosti potom odovzdali blahoprianie pátrovi Matúšovi pri príležitosti 20. výročia jeho vysviacky za kňaza, ktorý s ďakou prijal úprimné slova a gratulácie. Podobne ako aj v predošlých rokoch sa na slávnosti zúčastnilo viacero detí a mládežníkov, ale aj dospelých v ľudových krojoch. Zachovávajúc tradíciu, niektorí z nich, takto oblečení, priniesli obetné dary hlavnému celebrantovi. Slavnostnú svätú omšu aj tentoraz prevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru v Holíči. V závere bohoslúžieb zaznela modlitba zasvetenia Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Amen. Iďte v mene Božom.